Vítam vás v teleshope VS. Aj vy už máte pokrk dlhých a neskladných záhradných hadíc? Ťažko sa s nimi manipuluje a stále sa zamotávajú alebo zalamujú? To všetko je už teraz minulosť. Konečne vám predstavíme fantastickú Flexivonder. Flexivonder je taká malá, že sa vám zmestí aj do vrecka. Stačí otvoriť kohútik a uvidíte, že sa natiahne do niekoľkonásobnej dĺžky. Dokonca už nebudete potrebovať ani ťažký vozík na hadice. Zabudnite na svoju starú hadicu, je to Flexivonder. Keď po polievaní zavriete vodu, postrekovacia hadica sa zase zmrští. Môžete ju odkladať na stenu medzi záhradné náradie, alebo si ju jednoducho dajte do vrecka. Flexivonder je ľahšia než umelohmotná fľaša. Aj deti ju budú zbožňovať. Flexivonder sa vám zmestí do ruky, ale môže sa natiahnuť až do dĺžky, ktorá je ideálna pre väčšie záhrady. Veľmi rád sa aj so synom starám o dom a jeho okolie. On zase rád umýva ockovo auto. Flexivonder je taká ľahká, že ju bez problémov dokáže používať aj 4-ročné dieťa. Takto si konečne umývanie auta obaja užívame. Keď zastavíte vodu, Flexivonder sa zmrští do pôvodného stavu, takže sa zmestí takmer kamkoľvek. Preto si ju obľúbili aj majitelia karavanov a člnov. Keď ju budete opäť potrebovať, Flexivonder sa rýchlo natiahne. Výborne sa hodí na polievanie záhrady alebo na umývanie dlažby. Klasické záhradné hadice sa často zalamujú, Flexivonder nie. Tajomstvo spočíva v jej vyhotovení na spôsob harmoniky. Hneď ako sa naplní vodou, môže sa natiahnuť aj na niekoľkonásobok pôvodnej dĺžky. A po použití sa ako mávnutím čarovného prútika zmrští. Dokonca je taká pevná, že utiahne napríklad aj terénne auto. Rada pracujem v záhrade, ale polievanie som nemala rada, pretože stará hadica bola ťažká a často sa mi zamotávala. Preto som vždy musela čakať na manžela, aby mi s ňou pomohol. S Flexivonder je to konečne jednoduché. Flexivonder váži menej ako pol kila a jej použitie je veľmi jednoduché. A po skončení práce sa zmrští skoro sama. Naozaj mi uľahčuje prácu. Konečne sa nemusím trápiť s ťažkou hadicou. Tiež už vás nebavia dlhé a neskladné záhradné hadice, ťažko sa s nimi manipuluje a stále sa zamotávajú alebo zalamujú? Polievanie je skutočne nočná mora. Zoznámte sa s Flexivonder. Otvorte kohútik a uvidíte, že táto malá zelená postrekovacia hadica sa môže natiahnuť až na niekoľkonásobok svojej pôvodnej dĺžky. Klasická hadica je dosť ťažká, ale Flexivonder neváži ani pol kila. Je to skrátka úžasné. S Flexivonder ľahko polejete svoju kvetinovú alebo bylinkovú záhradu a dokonca s ňou môžete umývať okná, umyť dlažbu alebo tiež napustiť bazén. Informujte sa o dĺžke Flexivonder, ktorá vám vyhovuje telefonicky u našich pracovníkov. Obojstranná spojovacia hlavica je použiteľná takmer do všetkých prípojok. Objednajte si Flexivonder za neuveriteľne výhodnú cenu. Teraz vám ku každej Flexivonder pošleme praktický úložný box ako darček. Ale počkajte! U našich pracovníkov sa prosím informujte o špeciálnom roztrekovacom nástavci. Disponuje 6 rôznymi funkciami. Môže polievať, kropiť, postrekovať, vyfukovať vodnú paru alebo polievať kvety súvislým alebo sprchovým prúdom. Nenechajte si ujsť túto fantastickú príležitosť. Nezabudnite, originálnu Flexivonder si môžete objednať len v teleshope VS. Teraz za neuveriteľne výhodnú cenu v niekoľkých rôznych veľkostiach. Stačí si vybrať tú, ktorá vám vyhovuje. Klasické záhradné hadice sa často zalamujú, Flexivonder nie. Tajomstvo spočíva v jej vyhotovení na spôsob harmoniky. Hneď ako sa naplní vodou, môže sa natiahnuť aj na niekoľkonásobok pôvodnej dĺžky. A po použití sa ako mávnutím čarovného prútika zmrští. Dokonca je taká pevná, že utiahne napríklad aj terénne auto. Zoznámte sa s úžasnou Flexivonder, ktorá sa vám zmestí aj do vrecka. Stačí, ak otvoríte kohútik a Flexivonder sa natiahne napríklad aj na niekoľkonásobok svojej pôvodnej dĺžky. Úžasnú Flexivonder si môžete objednať v teleshope VS v niekoľkých veľkostiach. Informácie prosím žiadajte telefonicky u našich pracovníkov. S Flexivonder ľahko polejete svoju kvetinovú alebo bylinkovú záhradu a navyše s ňou môžete napríklad umývať okná, umyť dlažbu alebo tiež napustiť bazén. Je to skrátka úžasné. Nezabudnite, originálnu Flexivonder si môžete objednať len v teleshope VS, teraz za neuveriteľne výhodnú cenu v niekoľkých rôznych veľkostiach. Volajte a objednávajte hneď teraz.